Bubi. Takže vítajte u dnešného videa. Dnešné video bude pre mojich slovenských fanúšikov, alebo možno aj hejterov. Ešte uvidíme, lebo sledujú to tu hocikto. Dneska som sa rozhodol, že vám poviem svoj story time, pretože poslednú dobu sa ma ľudia pýtajú na to strašne veľakrát, že ako je to s mojim vodičakom, či mám vodičak, či nemám vodičak, či mám spravenú autoškolu a takto. Takže pôjdeme pekne, pekne po poradí. Neviem kedy presne, ale tuším, že vodičak som si robil na 18 rokov. Ja mám narodeniny v novembri, čiže viem, že so sesternicou sme chceli začať spolu, len ja som bol celé leto ten čas u otca, takže som sa trošku neskôr hlásil na tú autoškolu. Viem, že som sa vracal v auguste a volal som svojim jakoby inštruktorom, že vlastne prichádzam z Bratislavy, tak či ma môžu vlastne zapísať na ten kurz tej autoškoly. Začalo to teóriou. Hrozne ma to nudilo. Hrozne ma to nudilo, pretože všetky tie veci, čo nás učili na tej autoškole, som si mohol pozerať doma a za mňa to bola obrovská, obrovská strata času. Ale tak chodil som tam, nechcem trepnúť, ale asi vyše 2-3 týždňov a učili sme sa tam značky, potom sme sa učili, kto kedy má dať kedy prednosť, pravidlo pravej ruky a všetky tie hlúposti. No ale akože vždycky som tam povinne chodil a plnil si dochádzku ako sa malo. No a potom som sa rozhodol, že pôjdem na trenážer. A na trenážer som vlastne šiel a dopadlo to katastrofálne, pretože ja som osoba, ktorá vôbec akože není nejaký veľký fanúšik týchto aut, týchto, aj keď máte na Širave alebo takto tie autička, čo proste šoferujete, no proste neviem to, v živote som to nikdy nevedel a je to veľmi veľká hanba, ale tak na trenážeri to dopadlo katastrofálne. Viem, že trenážer som musel opakovať asi tak 3 alebo 4 dní, dokým som sa to fakt že poriadne nenaučil. No a potom prišlo to horšie a začali sme pomalinky jazdiť a vlastne mal som chlapa inštruktora. Naše jazdy prebiehali tak, že väčšinou sme mali školu a viem, že sme končili školu od nejakej druhej alebo tretej po obede a som mal potom mal tú školu do takej piatej, čiže som bol totálne vyčerpaný, absolútne sa mi nechcelo a fakt, že tie jazdy som si dával tak, že 3-krát, 4-krát do týždňa, ale pre mňa to boli fakt, že muky, lebo som proste vedel, že je autoškola, tak si nemôžem poriadne užiť ten deň a už som proste videl, že všetci moji kamaráti dokončovali autoškolu, fakt, že im to super išlo a ja s tým trenážerom no proste des. Takže prvá jazda prebiehala asi tak, že som 2 hodiny trénoval, ako sa pohnúť, pretože robil som si autoškolu na manuál a tým, že vlastne myslím si, že je to úplne zbytočne teraz, kebyže viem vrátiť čas, asi by som si robil na automat. Akože zase neľutujem, lebo predsa je to šoferovanie o niečom inom. No a robil som si autoškolu teda na ten manuál, no nevedel som sa absolútne pohnúť, ale že absolútne. Fakt, že 2 hodiny som to tam skúšal, trénoval. Nakoniec som sa pohol, no a potom sme išli na jazdu. Ja som typ človeka, ktorý sa hrozne, hrozne bojí akože jazdy a takto, lebo nikdy neviete, čo sa stane, proste nikdy neviete, čo sa vám môže stať, niekto do vás môže nabúrať, alebo proste hoci, čo sa môže diať, viete. Takže išiel som, no a musím uznať, že už keď som sa pohol, jediný môj problém bolo preradiť z trojky do peťky. A to bolo preto, lebo tam strašne veľa úkonov a musíte konať náhle. A to ja neznášam, lebo ja som typ osoby, ktorá aj hrozne stresuje. Čiže bolo to strašne také, neviem, nerad na to spomínam. No ale tak som si potom nejako jazdil, jasne, že som sa zlepšoval pomaly. No a potom viem, že jeden osudný deň a som jakoby omylom, nie že omylom, ale proste bol som natoľko vystresovaný, že som na kruháči proste úplne, že zastal. Normálne sa mi vypol, no, akože vypol auto a všetko a proste som stal úplne, že na kruháči. Čiže všetci ma vytrubili samozrejme a strašná hanba a to, viete, to vás potom tak, keby trošku demotivuje pokračovať v tom ďalej, keď viete, že úplne, že stojíte, že za nič. Tak potom mi môj inštruktor prikázal, že mám sa naspäť vrátiť na ten trenážer. Tak zase som si deň trénoval na tom pojebanom trenážeri, že ako vlastne sa ja pohnem.
No, pomalinky, môj inštruktor bol taký, že hrozne na mňa tlačil, akože zároveň je to super, a tlačil na mňa v tom slova zmysle, že chcel, aby som skúšky robil čím skôr, pretože potom skúšky som robil v decembri, to si pamätal, a potom viete už, aké to je, keď je námraza, ľad, šmíka sa, tak je to pre ľudí, ktorí nevedia absolútne šoférovať, strašne ťažké. Tak, potom sme si precvičili cvičisko. Musím sa pochváliť, že cvičisko veľmi super. Cvičisko som zvládol fakt, že mega. Ani jednu kuželku som ani pri pokuse proste nezvalil, čiže toho som sa až tak nebal, ale predsa je to taký stres. No a potom prišiel finálny 4. december. A čo sa týka testov, tak ja som typ osoby, ktorá, bože, stále tvorím, ja som proste taký, že som si to vlastne zobral a učil som sa to od 7 ráno so svojou mamou do 8 večer a učil som sa to na spameť. Ja som videl otázku, väčšinou sú tie najdlhšie odpovede tými správnymi. Takže toto sme sa naučili spolu, toho som sa vôbec nebol. No, a osud, deň D bol tu. Išiel som vlastne na políciu, tam vlastne sa začínali písať testy. Strašne som bol vyklepaný, lebo jasne, že pri mojom šťastí som si vytiahol ten test, ktorý som vedel najmenej, to akože nie som ani prekvapený, ani nič. No ale testy som robil na plný počet bodov, tak som si povedal, no ty to koksu, tak už iba cvičisko a jazdu, proste to dám. No, išlo vlastne cvičisko, išiel som predposledný na cvičisku a proste to je, viete, taký pocit, keď všetci tam proste chodia a hovoria, že o, už som to urobil, že už idem na jazdu. Také napríklad bolo aj jedno dievča, to si pamätám, a ona jednu kuželku zvalila a nedali jej proste prejsť a to bolo také ten čas, že ty kokso, že čo proste urobím teraz. No a potom som šiel na rady a chvála Bohu, musím uznať, že to cvičisko som fakt, že zvládol ľavou zadnou, ešte som aj zaparkoval úplne fakt, že dobre, takže potom som písal mame, mami, už mám aj cvičisko, a ona, no, že super, testy, cvičisko a už iba jazda. No, a tu je ten kameň úrazu. A ja som si vlastne na jazdu, toho som sa bal najviac, lebo je to pre menej najviac základné logicky. Tak, sadol som si a to dnes neviem, čo bola chyba, ale chcem povedať, že bola to chyba policajta, pretože všetko mi išlo v pohode, všetky kruháče som zvládal, všetko som dal prednosť, úplne všetko, ale on telefonoval ten čas so svojou ženou. A ja som vlastne prechádzal a on telefonoval so svojou ženou, čo by sa nemalo, a on na mňa, že otočte vľavo. A potom on, alebo vpravo. A vtedy mi inštruktor zasiahol na volan. A neviem, asi tí, ktorí máte autoškolu, alebo ktorí ju robíte, tak viete, že keď vám inštruktor zasiahne na volan v rámci tej jazdy, tak automaticky končíte. Takže to bol môj prvý pokus. Fail. Hrozne som reval. Volal som s mamou. Hrozne som hysterčil proste. Nevedel som, že čo ďalej, ja proste som bol taký, že všetko som proste urobil a akože už mi ostávala iba tá jazda, lebo tie dve veci som mal splnené, ale aj tak vás to tak spomalí. Niektorí ľudia si dokonca mysleli, že si akože robím srandu, viem, že napríklad babka mi nechcela veriť a hovorila mi, že proste, že som to spravil. Nevadí. Zatiaľ za ten čas, čo všetci mali vodičak, čo sa všetci vychvaľovali v triede a tak ja som vlastne stále robil a robil dookola vždy tie jazdy, dával som si aj niečo navyše a takto, aby som sa fakt že zdokonalil. Druhá jazda prišla a bola v januári. Vyklepaný a viete, tým pádom, že robíte to na menej pokusov, tým pádom váš strach a proste všetko sa zvyšuje a zvyšuje. Takže druhá jazda, zase ten istý policajt, lebo niekedy máte šťastie, že dostanete iného policajta, samozrejme, není to môj prípad. A bol to ten istý policajt, už keď som ho videl späť, ako som si povedal, ach bože, že teraz mi musí dať prejsť. Všetko, počúvajte, všetko som zase urobil správne, kruhače, dával som prednosť, pravidlo pravej ruky, pustil som chodcov, neviem čo všetko. Ale tesne asi 500 metrov od autoškoly, keď som sa vracel, som proste stúpil autom na obrubník. Proste koniec zase. Ja som proste tomu nevedel veriť. Môj inštruktor ho presviečal, že proste nech mi dá a on povedal, že s takými zručnosťami, ktorými mám, že mi proste vodičak nevydá. Zase som reval.
Reval, volal som mame, už to proste, normálne som sa cítil tak nemožne a to viete teraz, keď idete na tretí pokus, tým pádom, že by ste nezvládli tretí pokus, tak si celý vodičak, tuším to bolo ten čas 550 eur, platíte odznova. Tretí pokus bol všade sneh, všetky už bola namraza, samozrejme za ja za ten čas som mal všetky tie jazdy, takže som zažil všetky možné počasia, začínal som v lete a finálnu jazdu som mal v marci. Takže som ten čas trénoval, ono to bolo strašne ťažké skombinovať aj so školou, pretože nechceli nás moc spúšťať na autoškolu, po škole som bol unavený, mali sme 1 500 000 hodín, úloh a neviem čoho, čiže to bolo desné. Deň osudový je zase tu, marec, môj tretí pokus, úplne som bol vystresovaný, lebo viete, keď užite na tretí pokus, to je, že buď to dáte, alebo to pokazíte a ste na začiatku, kde ste boli. Takže, tretí pokus bol tu, sedel som v aute, takto som sa klepal. Zase ten istý policajt. Videl som ho späť, ako a som si povedal, to už proste nemôže byť možné. Ani si nechte predstaviť, aký vyklepaný som šoféru, ale ja som proste nevedel, jak sa volám, nevedel som, kde je ľavo, kde je vpravo, proste nič. Nakoniec som mal takú jazdu, že proste som sa tak predviedol, zacúval som, neviem čo, všetko, proste úplne som sa cítil jak, neviem, nejaký, nie kamionista, ale no, proste ten, tú Formulu 1, čo šoferuje. No a nakoniec sme potom ten policajt pochválil, že takú jazdu ešte nezažil, že prečo som tak nevedel jazdiť na začiatku. A áno, potom som, chvála Bohu, konečne dostal vodičak. Strašne sme to oslavali s mojou rodinou, lebo proste vodičak robiť na trikrát. A dnes vlastne sem tam šoferujem, musím uznať, tým, že žijem v Dánsku, tak je to ťažšie, pretože to auto nemám a niekedy, keď som doma, otec mi dá akože jeho auto, ale nepatrí medzi ľudí, ktorých by to nejako ťahalo, ktorí by nejak potrebovali. Nevravím, že by som mal problém, to zase tiež nie, ale pre vás, ktorí náhodou robíte autoškolu, ja to úplne chápem, pretože všetky tie informácie, všetky tie jazdy, ktoré tomu obetujete a proste stačí jedna malinká chyba, to proste a zničí vám to celú všetku tú snahu a vás to demotivuje viacej, takže moja rada, nezúfajte, šoferujte, ale stále si povedzte, že šoferujete v úvodzovkách pre seba, lebo je to klišé, ale auto je zbraň a zase s takými zručnostami, ktorými som mal, som doteraz asi je vďačný, že mi vodičak nedali. A nevravím zase, že by som si teraz sadol a šoferoval, boh vie kam, to zase nie, ale trošku som to aj očakával, že ja to budem robiť na trikrát. Takže toto je z videa všetko, dúfam, že sa vám video páčilo, podporte ho lajkom a stay rich!